Pod hlavičkou Centra voľného času funguje v tomto školskom roku po prvýkrát aj pohybový krúžok pre najmenších. Zábavné loptové hry sú určené pre predškolákov, z ktorých sa možno v budúcnosti stanú futbalisti, hokejisti či atléti. Deti materských škôl trénujú 2-krát do týždňa v telocvični základnej školy Nižná Brána. Nádejných malých športovcov vedie riaditeľ Centra voľného času a futbalový tréner Dušan Tokarčík. Bravúrne zvláda svojich zverencov viesť, ale ich zaviazať šnúrku či pofúkať boľavé koleno. Tento kruh zameraný na také základné pohybové aktivity, ktoré môžu využívať potom v ďalšej svojej kariére, keď budú chcieť hrať futbal, hokej, basketbal, volejbal, vlastne všetky loptové hry a samozrejme aj atletiku a iné športy. Čo tu vôbec robíte? Hráme hokej. Kto má lopty? Lebo idem futbal klas. Prečo tu radi chodíte? Bo sa naučíme hrať futbal. Že by sme mohli hrať aj nejaký trošku hokej a aj futbal. A ja chcem hrať futbal a chcem sa stať toresom. Medzi trénujúcimi sme videli len chlapcov. Je tento krúžok výlučne pre nich? Tento krúžok nie je len pre chlapcov, ale aj pre dievčatá, ale je to náhoda, že sa prihlásili iba chlapci. Svoje ratolesti z lavičiek povzbudzovali aj rodičia. Zaujímalo nás, prečo sa rozhodli, aby ich dieťa navštevovalo práve takýto krúžok. Ja tu mám vnúčikov a rozhodli sme sa kvôli tomu, že ešte nemal len rok, pomaly nechodil ešte, ale futbal to bola jeho záležitosť. Futbal sme hrali od roka, má 5, takže sa teším z nich. Mám aj takého tu teraz 3-ročného vnúčika, takže obidvaja tu chodia. Ja mám tu chlapca a veľmi sa tešila, lebo chcel hrať futbal, no tak som sa rozhodla, že by išiel tu hrať. Ako sme mali možnosť presvedčiť sa, deti sú veľmi živé, ale tréning vnímajú s patričným zápalom. A z čoho sa taká hodina v telocvični skladá? Musí to byť pestré, lebo tieto deti majú krátku pozornosť a kvôli tomu striedame rôzne štafety a také súťaže s takými hrami. Bude to futbal, florbal alebo nejaká vybijana. Krúžok základnej pohybovej prípravy momentálne navštevuje 18 chlapcov, však posledný tréning spestrila aj malá Emka. Do dnešnej 20-minútovky sa nám toho viac nezmestilo. Ďakujeme za pozornosť a ešte vysielacia ponuka. V stredu 27. a v nedeľu 31. januára o 18:30 odvysielame dokument Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky pod názvom Neželané dedičstvo, environmentálne záťaže. Dovidenia.